Takže je to jasné, šéfe. Húrka chodí s Radičovou. No to určite, no. Už len jeho by si vybrala, že? Prosím vás, pekne. Viete, aké ona má ponuky? No dobre, Maroško, no. Ale však známe, že možno jak Ivetka má toto sociálne cítenie, hej, a takú slabosť na postihnutých, to znamená, že možno, že akurát ten Húrka, že spĺňa jej predstavy, nie? Ale prosím ťa, pekne. Už je tu. Čo je? Čo sa deje? Čo tak kúkáte? Prosím ťa, chcel už by sa na teba, kúka tým, ty. O čom ste sa rozprávali? O mne? Hm? Šéfko, čo sa deje? Ale nič, nič, Húrka. No tak pozerám na teba, že ako si oblečený, tak rozmýšľam a čo nevidím. Nejaká postava z filmu, motor, čo? Ale čo máte furt s tými mafiánmi? To je jediný slušný obliek, čo mám teda po starom dedovi, no tak je taký, aký je. Ale teraz, keď chcem dať aj ísť Ivetkou, tak sa musím tak slušnejšie zaodieť, no. No, veď áno, my to vieme, teraz nám to Skarletka povedala. Gratulujem. Fakt ti gratulujem. Húrka, si dobrý. To je sila. Takže vy to už viete? Áno, všetko vieme. Aj to vieme, že dnes je na výjazdovom zasadnutí. No, išla zase pozrieť na aké svíne. Ale no tak Húrka, hádam, by sme ich nemali tak volať, nie? Tak nie, nemuseli by sme ich, no ale čo už s nimi, keď sú svíne? Hej, dobre, nie, dobre, dobre utorí, Karol, dobre. Sú to svíne. Švine sú to, co? Však len nič nerobí, len leža a pečené hluby im do píska padajú a my na nich robíme, my na nich dreme. Však i predtým, toto, čo tam boli predtým, tak isto boli švine. Nie! A toto, čo sú tam teraz, tak isto sú švine! No, to zase pomaly, akože ho, hej? Ako hovorí Miňo, prr, a ja by som ešte pridával aj curuk, lebo ako tam chodívame s Ivetkou za nimi, tak zisťujem, aj som si uvedomil, že sú medzi nimi rozdiely. No, hej. No, teda, ja musím povedať, Húrka, ja sa ti priznám, ja som si vždy o tebe myslel, že z teba nikdy nič nebude, ale dovol mi uznať, že v tebe je kus potenciálu. Tak, čo si sa predsa len naučil? Tak, nie len to som sa naučil. Ešte som sa naučil napríklad to, že taká svinia sa dá zabiť rôznymi spôsobmi. Počkaj, ako Ivetka dala... No jasné. Aj včera boli sme sa pozrieť. No, teda najskôr sa bránila tá svinia, ale nakoniec normálne ju dali dole, počkali, kým úplne skape, odrezali jej hlavu a rozpárali ju na dve polovice. Ale Húrka, počkaj, takže na Ivetkin pokyn niekoho zabili a rozpárali na dve polovice? Veď jasné. Veď ona je najväčšia šéfka, to viete. No, Rici, toto, ja som to znal. Som to znal, že tam si robia nenormálne špinavosti, to je špina. No čisté to nebolo, lebo tá svinia sa ešte 2-3 minúty po smrti mykala. Húrka, nehovorím, tak to je nechutné. Ako ju mám volať? Prasatá? A keď z nich vyrastú svine, nenažranie, aj tak ich potom bude treba zabiť. A koľko je hodín? Bá, veď ja už som to nemal byť. Ja musím ešte ísť kúpiť kyticu a kúpu kretu, lebo mám ešte večer rande. Tak potom sa vidíme. Takže ona dáva vraždiť svojich politických oponentov. No tá fajne. Tá fajne, tá riadne. Teraz už známe, že Iveta, hej Iveta, originál je... Ty hlava chobotnice! Šéfko... No co s tým zrobíš, katáni? Šéfko, jediný ja som tu zachoval chladnú hlavu a všetko som zapísal tak v hrubých črtoch, áno? Takže, kto je za to, aby sa to všetko pekne vyšetrilo a nahlásilo? Bobrovský.
pôjdeme a nahlásime to, áno? A ty si myslíš, že to budú vyšetrovať? Áno. No ja ti hovorím, že to vyšetrovať nebudú. A čo myslíš? Ktoré ďalšie 4 svine budú na zozname? Au.